Ďalší deň v škole. No tak to si tu pekne užijeme. Deti, dneska budem na vás dobrá, ale môžete mať voľnú hodinu. Počkať, čo? Lečo? Dobre, Lečo si neprosím, ale idem. Uí! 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 Auto bolelo. Deti, na miesta. Dneska počkať, je to trošku divné pre vás, ale príde vám vychovávateľ a bude sa u vás starať v klube. Prečo? To ti už nepoviem. Fakt odpoveď, ale dobre, teším sa. Dobrý deň, ja som váš vychovávateľ. Dobrý deň. Teraz sa mi všetci predstavte. Najprv ty. Dobre. Ja som Sloník Modrá a mám 9 rokov. Super. Niekto iný? Nie, pán vychovávateľ, dneska prišiel iba Sloník na individuálnu hodinu. Aha, dobre. Ja som Mr. Filip. A koľko máte rokov? 36. To je veľa. Áno. Tak poďme na zábavu. Jej! Deti, ideme na obed. Zoberte si čipy a môžete ísť. Dobre. Tink. Čo bude asi tak na obed? Sadnite si, prosím. Sadnite, no. Sadni, prosím ťa, lebo ja nemám nikoho. Individuálne hodiny neznášam. Idem si najskôr pre obed. Ahoj, Sloník. Dobrý deň. Už môžem priložiť čip? Áno. Píp. Tu má sushi. Ďakujem, pani kuchárka. Nemá žať. No, ty sushi. No, konečne. Tu, ty sushi jedno. Dajte si mi tu. Prečo nastal výpadok prúdu? Neboj sa, Sloník, to sa napraví. Dobrý deň, my sme opravári. A vy ste kto? Prišli sme si tu vybaviť výpadok prúdu. Tak, hotovo. Jej! Dobre, 3, 2,